ešte taký mierny stúpač. Hej. Viem vás úplne nové video po dlhších rokoch, po obrovskej pauze. Som tu na Smith Hunter s Pepom, sme sa stretli. Tu v tejto bani už som bol v predošlom videu a je to zatopené. A dneska sme sa stretli a ideme to preskúmať so zvodným dronom, kam to siaha, takže sa máte na čo tešiť. Obidvaja sme zvedaví, čo nás čaká. Všetko máme zapojené, prichystané a ideme na to. Svetlo má predu, ne? Potom kompletné video z toho dronu si môžete pozrieť na kanáli Smith Hunter s Pepo.